Ahoj, vítam vás Forvan pri mojom ďalšom videi v mojej sérii Redstone tutoriálov. Dneska to nebude veľmi Redstone, ale bude to vlastne moja dekorácia dobytov a moje vlastne Minecraft spotrebiče, takže ako prvú vec si ukážeme chladničku. Ja chladničku stávam takto, že si dám dispenser, železný blok a tu si dám takto dvere. A tu si tam takto, tlačítko, ale ešte lepšie, keď si to dáte takto. Takže vlastne, keď vy si to urobíte tak, že si tu dáte napríklad čip, tak vám to vlastne to dropne, šip nie je veľmi dobre. Ale napríklad, keď si tu dám postiel, tak mi to aj postiel dropne. Takže je to taká chladnička a keď tam napríklad dáte iba jednu vec, tak je to veľmi pekné a dobré. Takže toto by som odložil. Ďalší je automat. Ja ho stávam takto. Takto. Naopak. Takto. A môžete hrať. To je tá gulička, čo je taký pinball. A to si ešte takto dáte z bokov a ting, ting, ting a robíte tie veci, no. Takže toto je hrací automat. Potom, ako ja robím stôl. Stôl robím jednoducho. To je jeden z najľahších spôsobov, áno tak, kým ja sa vykoktám. Takto robím ho, alebo potom ešte 4x, alebo 2x2 a tak. Takže takto robím stolík. Potom, ako robím záchod, ten je trochu zaujímavejší, aj väčší, ale je to taký reálny záchod. Žiadne splachovanie z hora. Takže skaly, pistón, sleby a tlačítka a ešte trapdoor. Kde je trapdoor? Tu na niekde hore, tu na poklop dokonca. Takže ja si to urobím tak, že si dám takto. Poklop. Takto. Tu si urobím dierku, ktorá vlastne vedie tu na. Mám takto. A tu na je lava. Tu na je voda. Ukážem vám to, jak vám to funguje. Aj tu na. Vlastne, že keď vyhodíte nejakú vec tu na, tak ona vám potom tá vec pôjde dole a funguje to tak, že vy tu napríklad pohádžete nejaké veci nepotrebné a už vám to iba tam spláchne a aj zničí. Takže toto je môj záchod a má to je také, že to proste vidno a tak som to ja urobil a tak si to aj robím vám. Potom ako ja robím práčku robím takto, tak a železný blok. Takto robím pračku, že prídem, dám si to tu na, tak. A vlastne tu si nahádžujem kód veci. A tu si iba na to, no, tak to iba tak. A na toto hodím. A ono mi tie veci počasie vysunie dohora. Aspoň mi malo.
To by museli byť najprv úplne hore. Tak. Tak. A teraz by mi ich malo vysunúť do hora. No to je jedno, takže ja takto robím práčku. Takto robím práčku a ešte čo vám ukážem. Posteľ, áno. Takže ako ja robím posteľ väčšinou, tak to robím tak, že si zoberiem dvere. To už každý pozná tento spôsob, si myslím. Dve bloky, dvere, posteľ, posteľ. Tak. Tak to robím ja dvojposchodovú posteľ, ja si tak robím. Takže toto by som vám chcel dneska ukázať a ešte niečo ma napadne, jak si ja zariaďujem. A keď si robím napríklad také, ešte vám toto ukážem, jak ja pochovávam zvieratá. Napríklad zabijem kúru, vypadne mi z nej pierko, potom si tu dám a dám si tu pomník. Tak si urobím pomník, áno, takto si robím napríklad. Zabijem kúru, je mi to ľúto, tak si dám tu na takto truhlu, tam dám jej pozostatok. Toto je pozostatok, áno, zakopem to týmto. Tak si to dám takto. Zbyšem. Kúrka moja, odpočívaj v pokoji. Tak. Takže toto by som vám chcel dneska ukázať a zatiaľ sa s vami lúčim. Uvidíme sa v najbližšom dieli. Čaute.